No, tak ako som slúbil v tom poslednom videu na konci, tak sme ti svetla naozaj spravili. Takže, jupi. Dnešný program bude v celku nasledujúci. Musím ísť vyviesť plný vozík bordelu, takže ešte nemáme na Audine ťažené, takže ideme s Fabiou a pôjdeme si natočiť jednu takú mini spoluprácu, už som to nazval, to vám ukážem, to som zvedavý. No a tak, a uvidíme čo ďalej, uvidíme podľa chuti, stavu a nálady. No, jeden vozík vyvezený, ďalší nás čaká, ale ideme toto narýchlo aspoň opláchnuť, lebo však súzet začal stavať, takže je to pokryté vrstvou všetkého a pôjdeme si rozbaliť, tu máme, tu je adresa, tuto máme taký jeden malý balík, bude stať za to. No a keď sa vrátime, máme B6 naspäť doma, tak si ukážeme, že v akom stave to bolo. Máme to teda po rozvodoch, nakoniec teda váčka dvíhatko. Tak sme už spravili taký preventívny servis, že už nech je pokoj, ale to vám musím ukázať to fakt, že to stálo za to. Tak ideme potom na... Máme tu tie znaky. Ježiš, ja som to už vlastne prezradil, no nevadí. Ideme si to otvoriť, adresa, a uvidíte sami. Budem veľmi smutný. Ty kokos. OK. Tak to je riadne cool. Že by to nepadlo, typu. Ozval sa mi totiž chalan, ktorý vyrába karbonové znaky. A tam mimo iného aj rôzne iné značky, ako len Škodovku a rôzne doplnky, ale teda prioritne karbonové logá. Že či by som tam nemal záujem, že sa nám že sa mu páči tá myšlienka a spôsob, akým tvoríme veci. No a o 3 týždne neskôr máme karbonové znaky.
Akože vyzerá to, ja dúfam, že to kamera zachytí nejakým schopným spôsobom, ale vyzerá to mega dobre. Fakt, že mega dobre. No, musel sa presunúť niekde, kde bolo menej očí a menej slnka. A ja som... Akože chápem, že to nemusí byť fakt, že každého vkus, ale mne sa to osobne veľmi páči. Fakt, že je to taký neúplne nápadný, ale krásny detail. A kvalita toho spracovania je, že kokos, to je nádhera. Toto by som chcel vedieť robiť. Súhlasím, veľmi súhlasím. No ale tým sa dostávame k veľkej otázke, že či necháme proste rámik takýto chromový, alebo to urobíme fakt, že už keď máme začiernené svetlo a bude tmavý znak, že či šupneme aj celý rámik do čiernej, alebo nie. To by ste mi mohli dať vedieť, že či by, ako by to bolo najlepšie. To si nechám asi poradiť, lebo sám neviem. Na jednu stranu sa mi páči ten strieborný, že je to taká klasika. A na druhú stranu, keď vidím s tými čiernymi svetlami, by to mohlo byť fakt, že veľmi pekné, proste celé čierne. A takisto vzadu musíme to minimálne preleštiť, lebo to je strašné. Ale dosť možno budem skôr to lakovať, lebo tuto pod krídlom to už tiež chytá troška hacky. A pod značkou, už keď sme robili magnety, tak bol chytený ten kufor navrtaných 300 Krista bohadier, ja to nechápem. To je ementál, ty vole. Takže no, buď to minimálne preleštíme zatiaľ, nech to vyzerá nejako reprezentatívne s tým znakom, ale ideálne to nalakovať, ale kokos to vyzerá mega dobre. Takže toľko ku karbonovým znakom. A teda samozrejme veľká vďaka patrí Adamovi z SD Carbon. Určite tu dám ešte link a odkaz. Fakt, že vyrába krásne veci. To je... Verím, že s tým je toľko papračky, že amen. Ale toto stálo za to. Možno keby to auto stálo za to. Ale postupne si porobíme, čo pôjde. Na to sa veľmi teším. No, Audinu máme doma po servise. Včera som to bol akurát večer zobrať. A idem vám ukázať, čo sme teda spravili a čo sa našlo. Celé vonkajšie rozvody, celé vnútorné rozvody, to už je taká klasika, nech je s tým pokoj. Chalán mi našiel a hovoril mi, že na vodnej pumpe proste najebaný aj silikón. Nepochopíš asi. Tie klepajúce diatka, ktoré sme videli, tak oda počuli, tak bola pravda. Toto ostatné boli celkom fajn, ale teda toto jedno to už chudátko neprežilo, takže to bolo jasné, prečo to chcete. A vačka, tak to myslím, že je z videa dosť jasné, že tento vrch už to má proste po smrti. Takže super, tak sme to rovno všetko spravili. Hovorím, zbytočne tam budeme niečo odkladať a niečo na tom šetriť, keď chcem na tom fakt, že jazdiť a aby som sa nemusel báť, že ma to niekde nechám, tak sme to rovno celé spravili. A teda samozrejme však tomu všetky šroby, tesnenia, čo tam boli nejako poblíž, tak sme to rovno urobili. Nech je s tým fakt, že svätý pokoj a môžem sa v kľude bez výčitky a obavy voziť. Takže to je super. Čo sa ale nestihlo spraviť, to budem musieť potom ja spraviť doma sám už. Tak je ešte, jak sa to volá? Sealant block prevodovky. To si už ale vymením. To je, treba to vyhnúť, proste v strede je taký sprostý sealant. Takže to si vymením ešte a máme to tu. Ideme ešte poprehádzať všetky veci v podstate z Fábie. Už do tohto. Ešte Fábiu budeme musieť cez týždeň zneužiť, lebo
ten kovošrot proste nebol otvorený, takže super. A na Audine ešte nemáme urobené ťažné, to nás tiež čaká, to sa... Akože na Fabii to bola v pohode robota, lebo tam bol len tá jednoduchá zásuvka. Tuto je tá 13-pólová a... Bože, Audiny to proste majú, že cez riadiacu jednotku ťažného. Krista, Boha, na čo? Ale však dobre, to sme zohnali, tak to nejako nakáblujeme a bude dobre. No. A na záver by som vám chcel ešte niečo ukázať. Možno, že ja som to akorát dával teraz na Instagram, že niektorí vedia, teda tí, čo ma poznajú aj z osobného života, a možno si bude niekto pamätať ešte aj z YouTube, tam som tu nejaké videá mal, že som tu bol dlhé roky motorkár a odkedy sme začali riešiť bývanie a zmenil som prácu a bla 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 bla, tak motorka v podstate len stála nejako v garáži u našich. Občas som sa išiel previesť, potom STKčky a podobné. No a chudátko tu stojí. A už dlhé roky premýšľam, že či sa jej proste, či to predať, či si ju dať nejako dokopy, alebo že čo s tým spraviť, lebo tak súčasná partnerka proste motorky moc nemusí. Ja by som strašne išiel. Bože môj, jak by som ja išiel Krista niekam, ale tak proste život sa nejako mení, posúva, takže na to proste nebolo ani priestor, ani financie navyše, ani nič. A mal som ju dlho na bazoši, veľmi dlho, už niekoľkokrát. A vždy som to proste stiahol, lebo hovorím, kokos, tento rok je 10 rokov, čo ju teda mám a bolo mi to vždy proste ľúto, že to za proste pár drobných predať, lebo vieme, aký je slovenský internet a ľudia. A teraz som to mal sama na bazoši. Za niekoľko mesiacov mi napísali, že dvaja ľudia, dobre, 4 ja nežerem, dvaja, čo zapísali rovno, že 1500, že zajtra prídem, hovorím, to vieš. A ďalší sa mal prísť aj pozrieť, potom to zrušil, ďalší chlapec mi písal tiež, že je študent, že mi nemôže dať viac ako 1500, hovorím, sorry kámo, to si ju radšej nechám. A potom bol tu jeden už, čo sme sa bavili tak, že pošlem mu nejaké video, že studeného štartu a ukážem mu akože okolo, že nejaké veci, že čo by možno trebalo sa povenovať a tak. Ale ja to nedokážem. Ja som ho potom večer písal, že sa ospravedlňujem, ale že proste po tých rokoch, čo sme si spolu odžili, pojazdili a podobne, aj padli, ja sa jej neviem vzdať. Proste je to príliš dobrá motorka na to, aby som ju dal do prdele, a aj keď sa na nej fakt, že maličko vozím, ale tento rok by som to rád zmenil. Ja sa jej neviem zbaviť. Proste po tých rokoch aj chcem, lebo by som využil tie peniaze určite inak a vedel by som, že kde ich dať, ale na druhú stranu je to fakt, že taká srdcovka, že sa toho proste neviem zbaviť. Takže ja som sa na Instagrame pýtal, že či by niekoho zaujímal možno aj takýto content z motorky občas. Samozrejme, že nechcem to tu prestávať na nejaký motovlog channel, nehrozí, ale občas by aj tohto mohlo byť celkom zaujímavé video. Minimálne teda, keďže si ju nechávam, budeme musieť spraviť proste jarný servis, olej, filtre, sviečky, povenovať sa reťazi a nejako tak dať ju celú dokopy. Nejaké takéto ďobky úplne sa mi nechce riešiť, ale chcem nastriekať tento plast a toto sú káble, čo mám vyťahnutú baterku, takže no stres. To je nabíjačka a 12V zásuvka. A hento nastriekať, doťuknúť niektoré káble. To som ešte predminulý, neviem, prerábal elektriku, lebo proste to tu bolo zlomené. Ono to pôvodne bola verzia, ktorá mala kapotu vpredu, ale potom páde som sa na to vykašľal, tie plasty, prerobil som to na originál naháč, len originál naháč mal troška inak elektriku prednú a z tej kapotovej verzie to proste
fungovalo, ale no, bola trošku kratšia. Takže som tam nadpájal káble, lebo sa to tam lámalo a potom som otočil rajdy na plný rajd a nesvietili mi svetla Opla. Takže chcel by som jej dať taký nejaký overhaul, niečo také. Dať ju proste dokopy, lebo si to zaslúži po tých rokoch a fakt, že sme spolu pobehali krásne krajiny, boli sme niekoľkokrát Slovinsko, Chorvátsko, Rumunsko a strašne by som chcel, ja som to písal tam na Instagrame do tej storky, strašne by som chcel ísť Taliansko, opäť Rumunsko, lebo kvôli počasiu som z tých dvoch ciest, čo je Transfagaraš a Transalpina, tak Fagaraš sme museli vynechať, lebo celý deň tak skurvene pršalo, že to sa neoplatilo. Takže prešli sme len Transalpínu a potom sme už pokračovali kvôli itineráru ďalej. Takže Fagaraš by som strašne chcel ísť. A proste fakt, že obrovský sen, ale to je v momentálnej situácii nereálne. To je fakt taký dvojtýždňový trip na Nordkap. Do Norska hore, či kde to je. Takže to sú nejaké plány. Dáme ju dokopy, pomaličky chuďatko, budeme sa určite previesť. Vyservisujeme to a možno, že uvidím, že či by občas vás niečo aj z takéhoto bavilo. Takže určite mi dajte vedieť, že či to niekoho zaujíma, tak je to stále svojím spôsobom automotív, aj keď je to motorka, ale rád by som sa možno aj tomuto povenoval, keďže to je veľká súčasť môjho života, i keď posledné roky už pomenej, ale mám tú motorku rád. A pre zaujímavosť má nabehaných 93 000 a ja si zaklopem, nikdy ma nenechala, kokos, to je tak perfektný stroj. Sice len 600 a keď sme cestovali, že sme boli dvaja nabalení, tak bolo to cítiť, ale nič, čo by sa nedalo vyriešiť. takže tak, toto som vám chcel ešte tak nejako narýchlo ukázať a myslím, že tým ukončíme dnešné video, však uvidím, keď to budem strihať, že či to má význam alebo nie. Pokiaľ to teda v tejto fáze ukončujeme, ďakujem za pozretie, dneska sme si tak spravili zase nejaký taký pekný deň, urobili sme tie svetla, boli sme vyniesť veci, ukázal som tu Audinu, to už máme konečne doma a teda ukázal som vám motorku, že čo ešte stále je moja súčasť, aj keď nie úplne, ale je. Takže tak. Ďakujem za pozretie, určite keď ťa niečo zaujíma, tak píš do komentáru. A najväčšia forma podpory je ten odber. Nestojí ťa to nič, mňa to vie možno posunúť. Uvidíme. Ďakujem, čaute. Ale išiel by som sa už previesť. Kristá práca. No počkáme si na teplé počasie a poďme sa odviesť.